Čaute, milí diváci aj poslucháči, vítam vás pri ďalšom dieli môjho podcastu Vlhký štetec s Andrejom. Toto je môj podcast, kde si volám svojich kolegov, kamošov, maliarov a rozprávam sa s nimi. Dnes tu máme super mega vzácnu hostku, Paulu Gogolu. Čauko, čau Pauli. Daj mi si aspoň ručku. Čau. A už hrozne dlho som plánoval ťa pozvať, ale cítil som sa dosť zúbožene na to, aby som nahrával podcast a takže bola veľmi veľká pauza medzi týmto podcastom a tým posledným, ale takže ospravedlňujem sa aj divákom, aj poslucháčom a dnes som tiež pomerne zúbožený, ale ty si tu a to je dôležité. Áno, let's do it. Let's do it, presne. Tak ja by som prečítal o tebe taký veľmi dobrý medailónik, ktorý písala Nina Gažovičová. Musíme jej poslať takto pochvalu na diaľku, lebo ja keď... ona je proste queen medailónikov a treba to využiť, takže... Paula Gogola narodila sa v 1998 v Banskej Bystrici. V rokoch 2018 až 2022 študovala na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave ateliéri malby pod vedením Klaudie Kosiby. Klaudiu Kosibu sme tu aj mali, môžu si diváci pustiť ten diel. Od roku 2025 pokračoval v štúdiu na Akadémii výtvarných umení v Prahe, kde pôsobí v ateliéri Malba 3 pod vedením Jozefa Bolfa a Jakuba Hoška. V rokoch 2023 až 2024 zároveň študoval na Umprum v Prahe na oddelení sochárstva pod vedením Dominika Langa, Terezy Indrovej a Amálie Bulandrovej. V roku 2024 absolvoval aj štúdium na oddelení intermédií na Umprum pod vedením Michala Pechovčka a Dominika Gajerského. V tom období 24 až 25 absolvoval štúdium v ateliéri Mimoza. Prosím, povedz, ako sa volá tá parížská škola. Beaux-Arts de Paris. Dačo také, ja neviem. Tak. Paula Gogola je vizuálna umelkyňa, ktorá vo svojej tvorbe skúma transrodovú identitu a telo ako médium spoločenskej a individuálnej skúsenosti. Jej malba sa pohybuje na pomedzi abstrakcie a figurácie, pričom telo chápe ako plastický subjekt, tvarovateľný, mnohovrstvový a významovo bohatý, schopný formovať a nesúci viacúrovňový význam od vnútorných procesov až po spoločenský kontext, transfeminin identity. V médiu malby skúma telesnosť, možnosti jej modifikácie a hru so spôsobmi konštrukcie identity prostredníctvom mýtopoetického rozprávania. Uplatňuje procesy dekonštrukcie vizuálnych a sociologických štruktúr, otvára tému transrodovosti, sexuality, spoločenských rolí aj kultúrneho dedičstva. Jej raná práca sa zameriavala na minimalistickú kresbu, využívanie negatívneho priestoru, linearity a spontánnych gestokresieb. Postupne vyvinula radikálnu syntézu výrazových prostriedkov, kde menej je viac, čistá kompozícia vytvára priestor na hlbší interpretačný zážitok diváka. Wow. Čo povieš na tento medailónik? Je to tak. Je to tak? Je to tak. Super. Teraz možno niektorí diváci si povedia, že čo? Reálne. Hej, že je tam pár veľmi sexy cudzích slov, ale my tu ich všetky proste odšifrujeme. Tak poďme na to. A ešte tu mám všelijaké tvoje výňatky z tlače, aj všelijaké. Veľmi ma zaujímalo, že niekto aj o tebe napísal, že medzi hlavní témata jej práce patrí hormonální transformace, kontaminace, touha a péče a tak ďalej. Kontaminace, ty kokos. Čo si myslíš o takom slovo, že kontaminace v tvojej tvorbe? Akože v nedávnych projektoch alebo vlastne na tej výstave, kde sme sa aj stretli v lete vlastne, tak to bol projekt, ktorý akože dosť vlastne pracoval s týmto akože javom a s týmto procesom. Kontaminácia? Áno. Že vlastne mali sme s kamoškou takú rozsiahlu výstavu, ktorá akože išla cez viaceré médiá a vlastne venovali sme sa nejakému pomýšlení o znečistení vody a vlastne nejakých akože hormonálnych procesov, ktoré sú promptnuté týmto javom s takým trocha nejakým akože fantaskným akože plot twistom s nejakou možno akože výusťou, k tam to môže spieť. Hej. Perfektná. Áno. Takže tá kontaminácia je taká akoby doslovná, že nie je taká metaforická, báš. Ale veľmi sa mi páči to slovo, ja si ho asi tiež budem pridávať do nejakých press releaseov. Dobre, ďakujem. Ja by som porozprával, tak pospomínal na naše
skúsenosti, že odkiaľ sa poznáme a tak ďalej. V roku 2020 som ťa fotil ako svoju modelku na nejaké kompozície, ktoré som potom chcel malovať. Potom sme sa dlhšie nevideli a ja som potom, teda som ťa registroval ako maliarku a potom sme sa vlastne stretli tak, že ja som kurátoroval výstavu vo White and Vice v roku 2022. She Got the Power sa to volalo a tam bola Anna Mária Beňová, Diana Hrošová, ty, Juraj Černák, Áno. pani Haberernová a tak ďalej. Bola to dosť divoká výstava, skvelá podľa mňa. A tam ste boli vlastne také najmladšie umelkyne ever vystavujúce v tejto galérii a bolo to veľmi zaujímavé. Chceš sa trošku porozprávať o tej soche, ktorá sa tam neocitla? Skoro neocitla, hej, no. Skoro, no. No, akože prečo nie? Ja inakšie v poslednej dobe rozmýšľam nad tým, že by som ju strašne chcela urobiť znova, lebo vlastne môj nejaký akože repertoár skillov a nejakých vizuálnych riešení proste by akože sa mohol nejak lepšie zúročiť alebo uplatniť. A no... Ale ja som teda inak, akože podľa mňa toto úplne, že ideme z barskať, ale to bolo, že veľmi zaujímavé, pretože my prišli k tebe akože do ateliéru aj so Zuzkou Vajsovou a tak, nie, akože vyberať diela a tak ďalej, ale ty si veľmi chcela tam, ja som chcel, že vyslovene maliarskú výstavu, ale ty si tam mala akože takú sochu, ktorá pôsobila tak, že sa trošku ako keby že rozpadáva, že treba veľmi okolo nej opatrne chodiť a zároveň... Bol tam rôzny materiál, nejaký betón, drôty, vlasy, prasačie čreva. No, hej. Ale bolo to, akože znie to gore, ale bolo to celkom podľa mňa také pekné, také bolo to celkom akože pekné subtilné, a bolo tam ešte niečo položené. Povedz, tá kontraverzná vec. Mám povedať iba, čo to bolo, alebo celý ten backstory? Aj backstory, kľudne. No boli tam vlastne semeníky naložené v liehu v také sklenenej nádobe a vlastne ono to celé vzniklo tak, že jedna moja veľmi dobrá blízka kamoška Saša, shoutout, pozdravujeme, vlastne išla ako keby ona je tiež trans a vlastne niekedy skôr v tom roku proste išla na operáciu v súvislosti akože s touto nejakou jej vlastne tranzíciu tiež a ja som mi tak zo srandy medzi rečou povedala, že mega, že vypýtaj od doktora, že dones mi gule, že dones mi to. Ona, že jasné. A niekedy v období na jar to bolo, ja už som tuším, že nejak robila na bakalárke, mi iba píše, že hej, že počuj, že mám tie gule pri teba, že kde dáme meetup a že čo, že to si robíš srandu a normálne mi to donesla v takom sáčku zasílovanom s takým štemplom, že biologický hazard. A že WTF, že to si robíš srandu, ja som si normálne myslela, že si to robí dobrý deň. No a vlastne tak mi to doniesla a ja som bola taká, že hell yeah, let's do something, vieš, že to je skvelý materiál, veľmi cenný, ako času sa človek dostane k semeníkom. No, reálne. Hej, doteraz to mám doma v izbe, v mojom hometowne. A ja som sa chcel opýtať, že kde sú a jak sa majú. No presne, každý, aspoň raz do roka volám ocovi, že čauko, počúvaj, že nešiel by si skontrolovať hladinku na takú sklenenú nádobu na stole, že či to není vyparené alebo vyliaté. Neviem, či vie on, čo tam je, ale... Nemali by byť chladničky aspoň? Neviem. Ja si myslím, že to je v pohode. Môžu diváci napísať do komentu, ako by sa mali skladovať semeníky. Áno. No, ale bolo to, že aj pre mňa taká, akože ja som chcel trošku takú kontroverznú výstavu, lebo vlastne na tej výstave išlo, že proste cool baby, hej, nebojácne, trošku kontraverzné, malujúce všeličo, telo a tak ďalej. Ale normálne, akože bál som sa toho, že jednak sa to, že rozpadne, lebo tá socha z tých prasačích čriev a tak ďalej vyzerala tak krehko. Nie? No stojí doteraz. No, perfektne. Ale vyzerala tak krehko do toho tie semeníky, že bál som sa, že tie semeníky a tá socha, že jednak sa rozpadne, že keď sa tam ľudia budú okolo toho chodiť a verňuška milión ľudí a že vlastne úplne zobere všetok ten spotlight a plus, že to nie je malba, že chcel som si dať také limity, ale doteraz ma to máta niekedy, že či tam tie semeníky teda tá socha nemala ako keby, že byť, že či by to nesparklo nejakú inú debatu ešte. Čo myslíš?
No akože je to škoda, akože ja som to vlastne potom aj vystavila vo Fotoporte, Matúš Novosad to kuratoroval a vlastne tam to malo little to no akože nejakú odozvu, lebo však vieme, jak proste to chodí, že... Čo ty myslíš, aká bola tá odozva? No, že vlastne akože tieto menšie výstavy v tých Artisan Spaces v Bratislave sú častokrát, že je to proste iba pre nás, vieš, že my si tam robíme akože shows pre našich kamošov a podobne, že vlastne, hej. Ale hej, no akože presne nad tým uvažujem, že ja to vlastne stále mám, že by som to možno skúsila také vypimpenejšie ešte urobiť. Hej. A venuješ sa teraz soche? Trocha akože teraz experimentujem s inými médiami, hej. Aha. Dobre, tak to bol taký kontraverzný úvod, Hej. ale ty si sa teda super, že si vlastne mladá, že nemusíme prechádzať 30-ročnú históriu Toto mám tvojho odbavené života. za pol hodinu. Hej, presne. Lebo mal som tu niektorých hostí, ktorí boli starší a hrozne ma zaujímalo, že jak išli celým životom v podstate. Hej. Takže ty sa narodila v Banskej Bystrici. Tam si aj vyrastala. Povedz mi o tom. Akože ja vlastne moc ako keby nespomínam, nie som moc nostalgická za týmto obdobím. Nikdy som to necítila nejak úplne dobre, lebo proste aj keď som akože musím povedať, že väčšinu mojich 11 rokov, že som strávila na také križovatke nejakých subkultúr. To bolo vlastne v tom čase ešte, vlastne to bolo celkom plodné, alebo celkom také akože stále platné, respektíve, že mám pocit, že tie subkultúry už v dnešnej dobe, že všetko je tak strašne poprepájané a eklektické. A... Povedz mi viac konkrétne o tých subkultúrach. No ja som bola akože... Banskej Bystrici. No akože... Tam tedy strašne fičal hip-hop, že môj brat napríklad, že on proste chodil vrátiť a skateovať a tak. Ja som zase sa hangoutila proste s metalistami, s gotikmi, ale nebol to nejaký akože silný nejaký odboj alebo nejaká pôda, že skôr to bolo také malé kruhy a veľmi sme geekovali na internete a proste išli sme nejakú hudbu a vlastne to bol nejaký taký, vlastne, že to bol, a to je nejak súvisí s tým, že jak som sa dostala trochu k akože tej pohnutke, že robí vizuálne umenie, hej, že si ja minule tak na to spomenula, že jedna kapela vydala album, tuším okolo 2010. Mali taký krásny buklet ilustrovaný nejakou, tuším, že nejakou estonskou umelkyňou a vlastne som to videla a som bola, že wow, že to je strašne sexy, to je strašne pekné a vtedy som začala chodiť na výtvarku do Zušky a bola som, že... Ako stredoškolačka? Alebo... Ne, na základnej Na ešte. základke, aha. Cool. Takže vlastne tam vlastne bol tento impuls, ktorý vlastne trocha súvisí s týmto nejakým takým subkultúrnym možno cítením. No a vlastne ja som vlastne hneď chcela odísť hneď pri prvej možnosti, tak som šla do Bratislavy, hneď ako som bola vlastne veľká. Hej. Ako si bola veľká. Hej, a potom som išla preč z Bratislavy a tak. OK. A to je všetko, milí diváci. That's it. Hej. Super. A takže na základku si chodila v Banskej Bystrici. Áno. Tam si subkultúrnila. Som mega, hej. A potom si išla rovno na vysokú, na VŠVU. No hej, poslednej som išla, hej. Jo. Takže ťa rovno zobrali na prvýkrát a tak. No jasné. No jasné. Som mala radosť. Perfektné, no kto by nemal. Hej, a čo si takto malovala na strednej? Vieš čo? Väčšinou figuratívne veci a mala som taký... Proste strašne som akože mala rada takéto akože venovanie sa, takéto akože sranie sa s tým vyslovene, že som sa snažila osvojiť si nejaký realizmus trocha a nejaké modelovanie hmot a nejaké také základné princípy a vlastne že vlastne ja som absolútne nemala žiadny styk s nejakým kontextom a všetko som si to robila len tak pre radosť. A bolo to iba také neviem, také trocha OCD-induced zvyk, hej. A potom vlastne at some point som si povedala, že OK, že možno to chcem vlastne robiť ďalej. A ťa nasmerovala nejaká učiteľka zo Zušky alebo niečo také? No určite tam bolo viacero učiteľiek, ktoré nejakým spôsobom mi nejak akože
umožnili proste prehlbiť môj vzťah k tomuto a boli také akože supportive, čiže za to som vďačná, pozdravujem. A hej no, ale hej. Ty A máš myslím tak, takto... že má každý, nie? Tak každý nás nezaujíma dneska, ty nás zaujímaš. Dobre. Nemá to tak každý to má kadejako. Každý to má kadejako. Hej. A u Klaudy, ako sa ti študovalo? Bolo to fajn, bolo to super, lebo vlastne aj ten moment tých ľudí, s ktorými sme akože vzdielali ten náťah, že to bolo veľmi zaujímavé, veľmi špecifické, taká babská skupina. Viaceré z nich už mali aj vlastne tituly z nejakých iných škôl predtým, čiže to bolo veľmi... Povedz aj konkrétne. No Martina Červenková, Michála Moravčíková, Anna Mária Beňová, Miro Klimek a podobne. A že vlastne, že tam bolo hrozne veľa srandy a veľa takých zaujímavých plodných akože debát, ktoré boli vlastne nie že medzigeneračné, lebo sme mladé, hej, ale že vlastne okorenené takou skúsenosťou, hej, povedzme. Čiže to bolo veľmi zaujímavé a... Okorenené skúsenosťou? No tak ako narážam na to, že vlastne baby už vlastne študovali kadečo predtým a boli také, chápeš? Inak Anna Mária bola... som rozmýšľal na ňou ako o náhradníčke dnes za teba, keď ty si písala, že proste sa necítiš fajn, ale tak si prišla. A Anna Mária Beňová príde inokedy. No tak tá je tu hneď za rohom, tak áno. Tá by tu mohla teda vlastne byť. Hej. A ste ešte kamošky? Áno. Áno. Super. A dobre, no ale toto ma zaujíma, že vlastne ty máš teraz koľko rokov? Keď sa môžem opýtať. Či to je tajné? 19. Nie. Ale teraz si v magisterskom, alebo ako to máš? Ne, ja teraz som freelance. Už si doštudovala? No, hej. Už normálne máš aj titul? A z ktorej z tých všetkých 20 škôl, čo som vymenoval? ABU. Aha, super. Minulý rok si mal diplomovku? Super. No a potom, čo ťa teda akože inšpirovalo k odchodu? Viacero vecí, no akože ja keď som, akože po celý ten čas, jak som mal v Bratislave, tak som mal pocit, že strádam ako keby niečo, s čím by som vedela tak relatovať, hej. Čo také konkrétne máš na mysli? Akože tam bola súhra takých možno takých nejakých identity, záležitostí alebo takých akože vkusových možno vplyvov a možno aj vlastne Bratislava je mega malé mesto a ja som možno ešte nevedela, ale teraz už viem, že I'm a city girl. Ja mám rada proste vzrušenie, mám rada také stimuly, ktoré vlastne prichádza s nejakými akože otvorenými možnosťami, hej. A vlastne, a Praha tiež nie je veľké mesto, ale akože určite, jak som sa tam presunula, tak to bolo cítiť ten rozdiel. A som si to veľmi užívala, hej, aj teraz si to vlastne užívam. A teraz tam žiješ v Prahe? Hej. Tam máš aj Aťák a tak. Aťák. A kde máš Aťák v Prahe? Teraz som mala rezidenciu v Meat Factory pol roka a teraz som na Vinohradoch. Hej. Cool. A v tom Paríži, keď si bola, tam si nechcela zostať? No ja by som strašne chcela, akože rozmýšľam nad tým, že nejakým spôsobom by som sa tam chcela nájsť nejaký chodníček, ale neviem, či je to full time možné, že nejak ukočírovať, lebo je to hrozne finančne náročné. Ten materiál stojí vlastne o mnoho viac ako u nás. Myslíš maliarský materiál? Jo, napríklad, vieš, že také úplne najväčšie, také najviac bazálne praktikálie, že je ťažké nejak akože ťažšie zmanéžovať a zároveň aj no akože mám celkom fajn náťak, aj celkom fajn byt v Prahe a dosť veľa komfortu a mám pocit, že je fajn mať aspoň nejakú mieru proste nejakého pohodlíčka na to, aby človek sa mohol venovať práci. Je to pravda, no. Čím viac pohodlíčka, tým lepšie možno na prácu v ateliéri. Že vlastne v Paríži som to videla, že vlastne som mala veľa kamošov, ktorí robili pre najväčšie modné domy alebo nejaké creative proste direction, nejaké projekty a robili, že fakt s veľkými menami, ale na konci mesiaca mali problém platiť účty a žili proste že fakt z malých bytoch, bez okien, dajme tomu, hej. A neviem. Poznám to veľmi dobre z New Yorku. No hej.
takže rada sa tam vždy akože trocha vrátim, ale neviem, že či to je úplne možné. Musí sa dobre vydať asi, neviem. Skvelý plán. Taký 19. storočie. Ale nie, že by to bolo nutné, ale proste prečo nie? Hej, prečo nie? A ty si v tom Paríži, ako keby, že som preletel tvoje Instastorky uložené, tak tam som videl móda, štýl. Hojnosť, prestíž. Presne, že máš nejaký ako keby vzťah pracovný alebo nejaký iný ako keby, že k móde alebo k tomuto celému ako svetu? Vieš čo, tak je to aj hej, ale myslím si, že je to skôr, neviem, jak to povedať, že mám rada istý typ nejakej citlivosti alebo estetičná a proste v tom Paríži aj vlastne v tomto nejakom akože sektore, že proste som mala možnosť nejak akože vidieť vlastne návrhárov alebo shows alebo veci, ktoré sú mi blízke a proste to sa skrátka tu nedieje, že backstage rigovance to bolo trocha super. Aha, a nemodelkovala si tam alebo niečo také? Ne. Aha. Ja Iba som tak škareda. ako obšmietala sa, hej? Tak som proste felila. Hej, felenie. To je super, to je akože také kvázi bez stresu však. Hej, mega. Ale zároveň mal si taký pocit, že wow, že tu sú všetci títo ľudia a zároveň som tak blízko, ale zároveň trošku ďaleko. Vieš, čo mám na mysli? Vieš čo, ja som najskôr bola taká, že lebo vlastne akože poznám nejakých ľudí, ktorí sú nejakým spôsobom akože v tejto scéne sa skrátka pohybujú a proste tak sme tam išli akože s kamoškou z Londýna, ďalšia kamoška za ten kráčala vtedy Rika a nejaká ďalšia kamoška. Hej. Akože modelková. Jo, hej. Potom kráčala len tak. Hej. Okay. A potom ešte jedna známa, tuším, že z Bratislavy, ona tam fotila akorát ten backstage a že sme sa tam tak stretli proste random. Ďalšia kamoška robila nejaký fair vtedy s eyewearom, že proste sme sa tam stretli akože kamošky a vlastne, že všetci že není to až taký alienating pocit, lebo vlastne aj v týchto kruhoch je strašne veľa kreatívcov, ktorí sú v podstate v rovnakej pozícii, jak ja alebo my. Hej. A potom vlastne všetci tí ľudia, čo tam pracujú, majú takú strašnú akože nejaký etický kódex, že všetci sa tam hrozne slušne bavia medzi sebou, nikto, ja neviem, jak to opísať, ale proste bolo to strašne smooth, že neviem. Vidíš nejaké ako keby paralely alebo nejaké úplne, že neparalely medzi nejakým, že fine art world a týmto? No všetci sme prekarizovaní, takže všetci v tomto súcitíme. Ale tak všetci nie asi, nie? Tak ty nie, asi, ne? To si v pohode. O mne sa nebavme. Dobre. Aha, ale nie, zavriem si počítač, než sa mi vybije. No všetci, či sú všetci prekarizovaní? To je teda veľká otázka. Hej, cítiš sa prekarizovaná? No, akože občas tie vyjednávanie nejakých nárokov alebo podmienok je také, s galériou napríklad, no, alebo s povedzme, kým? alebo aj so zberateľmi, alebo povedzme, hej, že skrátka vyžaduje to istú mieru asertivity. No, totálne. Hej, takže tak. Hej, ale tak... keď si dievča ešte také ako ja, vieš. Hej, alebo keď si z východnej Európy, alebo tak, Reálne. a tomu a si taký, alebo taká trošku vytrasená, hovorím o svojich mladých časoch, nie? Že asi to, alebo neviem, ako si to mala, alebo ako to máš, že keď si proste zo Slovenska ideš do Paríža, alebo už len možno v Prahe, alebo tak, že necítiš niečo v sebe také, že No akože... taký, ako to mám povedať, nejakú takú internalizovanú. Vieš čo, ja si presne neviem, čo myslíš. No. A ja si vždycky hovorím, že reálne tu sú že o mnoho horšie veci, za ktoré by som sa mohla hanbiť, hej, ale this is not that, hej, čiže neviem, som v pohode. Že všade sú šľahnutí ľudia, že nie sú o nič menej alebo viac šľahnutí v zahraničí ako my, že? Aha. Hej. A hlavne to, že no presne také internalizované, doplňte si, že to som si všimla, že my sme tu vo východnej Európe, že mega taký snaživý, taký ako keby viac aj možno komunitne cítiaci a je tu veľa aj talentovaných umelcov, už keď sme tu na tomto podcaste a vlastne, že my máme taký strašný presne komplex menej cennosti a že je to podľa mňa fajn si to tak zvedomiť a nejak s tým pracovať, možno to prekonať, lebo Máme ty kokos, no. Hej, že v tej Paríži som videla, že mega strašne veľa shit shows, ale nechcem hovoriť tak ako škaredo, Nie, hej. hovor škaredo, podľa mňa. Strašne veľa shit shows. No jasné. A vlastne celé, to také, že to, čo umožnilo tomu, že sa to deje, je vlastne iba nejaký kapitál zdedený a podobne, hej. A vlastne my tu skrátka nepoznám
No poznám, ale nie až tak veľa nejakých ľudí a oni s tým akože sú takí akože s pokorou proste pracujú, hej, že so svojimi Hej. podmienkami je to v pohode, ale že tam to bolo absolútne Hej. akože úplne, že od príťahu za vlasy, hej, že to bol ako taký iný nejaký iný level, hej, Áno. že Že tu sa nad tým ani tak nezamýšľame, že kto vlastne z akých pomerov nejak vyjde a že aké má, o čo má lepšie podmienky a ako môže svoju umeleckú kariéru sponzorovať alebo mať na ňu pokoj. Že vlastne tu máme plus minus rovnaké podmienky, rovnaké let's podmienky, say, plus ale mínus. zároveň, No. čo Ale ja o že tom viem, možno sa mýlim. Jasné. Áno, ale akože keď sa pozrieš na nejakých svojich spolužiakov na VŠVU, tak plus minus máme podobné, že nikto tam není, že úplne z totálne nevyhodnených nejakých úplne, že dna a po nejakého akože dieťa milionárov, kdežto presne v tom zahraničí aj v New Yorku, že to vidí, že niekto je úplne že z nejakej total rich family. Môže si dovoliť veľký ateliér nekonečnom materiálu. Tak potom aj to umenie sa asi ľahšie robí, ha? Hej. Tebe sa ako robí umenie? Inak vieš čo, musím takú vtipnú vec povedať, že vždy, keď sa mi ukáže ako keby, že tvoj Instagram, tvoje storky, tak tam je niečo, že kto má teraz v tejto budove papieriky, alebo že kto má dodávku, alebo že, ale darí sa ti to takto, akože poriešiť aj dodávku, aj sťahovanie, aj papieriky, aj nejaké také drobné materiálové. Hej. No lebo furt dačo, chápeš? Furt dačo treba, hej. Ja to milujem, tieto Hej, ale for the record, není to až tak často. Není to až tak často. Ale hej, vždycky sa mi to podarí, musím povedať, že musím sa zaklopať. Áno. Perfektné. Hej. A tak ľudia radi pomáhajú, nie? Áno. A hej, aj ty rada pomáhaš. Hej. Perfektné. Dobre, ja by som sa porozprával aj, že napríklad o tvojom malovaní konkrétne, že keď napríklad som riešil túto výstavu organizoval, tak ty si maloval také šedé, pastoznejšie, nejaké tam boli také akože nátery, nejaké také, povedzme také machlanice, hej, že ako nie machlanice v pejoratívnom, ale také gestickejšie, ale také pastoznejšie a do toho bola napríklad taká realistická ručička napríklad, alebo také niečo, nie, že taký konkrétny obraz. Ale že teraz ako keby že to bol nejaký tvoj plán, alebo že taký formálny ako keby prístup, že spravíme nejaké gesto a do toho dáme niečo také realistické, že tuším, sme sa o tom aj bavili vtedy však. Ale teraz si to akože zanechala postupne. No akože ono to tam stále je, len je to také o mnoho viac refined a sú tam vlastne, je tam nejaká intencionálnejšia práca s kompozíciou a s nejakým takým akože topografickým tvaroslovím, let's say. Topografickým tvaroslovím? No, že proste, povedz to aj divákom, aj takým, vieš, úplne basic people. Hej, že vlastne bol si na tej výstave v médiu v lete. Áno, veľmi dobrá výstava. Ďakujem. Tvoje obrazy boli veľmi dobré. Hej, ďakujem. Ale že vlastne... Nie, celá bola dobrá, sorry. Áno, celá bola mega dobrá. Ale že vlastne ako keby, že ja vlastne strašne rada, ako keby, ja neviem robiť niečo dlho, alebo respektíve, že ja mám stále pocit, že je tu niečo, čo stojí za nejaké skúmanie, badanie a vlastne aj v tej malbe, že vlastne som ako keby začala si osvojovať nejaký spôsob, ako sa vysporiadať s tou kompozíciou, lebo predsa len je to štvorec a vlastne, že potom nejakým spôsobom som akože to začala uplatňovať aj v nejakých reliefoch alebo týchto objektoch a vlastne je to nejaké akože kladenie nejakých, lámanie akože tej plochy na nejaké akože, ako to povedať, štilizované, proste geometrizované tvary, ktoré ako keby abstrahujú proste tú figuráciu, hej. A vlastne that's the way akože I work now, hej. A že predtým som vlastne akože išla viac stále tam je také nejaké akože také cítenie, že takého gesta, že OK, že toto sa mi hodí tu, ale teraz je to viac také akože mechanizované nejakým spôsobom, hej. Povedal by si, že teraz je to také oveľa viac premyslené, že naplánované a... Hej, mega, že ja som mal obdobie, kedy som už veľa kreslila a potom som, že
úplne prestala kresliť a potom niekedy 2 roky späť som začala znova, že kresliť, ale tak ináč, tak strašne schematicky, že som si vyslovene, že dala, že štvorec, spravila som si, že grid a to som nikdy nemala pocit, že to potrebujem, ale zrazu som začala to akože nejak praktizovať a začal som si uvedomila, že mega, že vlastne strašne ľahko sa dá vysporiadať s tým formátom týmto spôsobom. Výborne. A teraz to už znova nerobím, alebo občas to robím, závisí, hej. Už to máš možno naštudované v sebe. Hej, možno, hej, ale možno aj teraz trocha menej malo, možno preto to menej robím. Trochu čo? Že menej trocha malujem, tak Aha, možno aha. preto to menej robím. A čo robíš celé dní, keď menej maluješ? Vieš čo, teraz znova robíme na takých reliefoch, čo je vlastne taká viac akože woodworking práca, že vlastne taká práca s materiálom, že opracúvam drevo a potom ho lakujem a potom ho brúsim a snažím sa narafiť pod porcelán a tomu prečuje veľa digitálnej práce, hej, lebo vlastne to je také, že... Že vlastne skicuješ to ako keby v počítači? Jo, hej. A to robíš v Prahe na nejakú konkrétnu výstavu, alebo? No to je vlastne ten tandem, ktorý paralelne vedieme s kamoškou s Natáliou Sikorovou, shoutout. Pozdravujeme. To je tá, čo si mala s ňou aj v médiu výstavu. Áno. Také rúrky chromové. Hej, a také ona. porcelány a také metalové ťažké veci. A vy robíte akože spoločné dielo? Áno, Alebo... hej, že vlastne my máme taký zaujímavý workflow, že vlastne už asi 2 roky, že máme obrovský moodboard, ktorý proste obnáša, neviem, texty alebo proste rôzne spôsoby, ako akože approachnúť. Vlastne, že vlastne akože kumulujeme nejaký proste jazyk a vlastne z toho sa nejak odpichujeme pri týchto veciach a vlastne teraz vlastne ďalej to pokračujeme. Neviem, či o tom môžeme ešte hovoriť. Môžeš. Ale musíš, proste chystáme niečo do Zurichu teraz. Aha. Ale nechcem o tom veľa hovoriť, lebo nehovor, kým nepreskočíš, kým nepreskočíš, tak Ale neviem, možno to prosím môžeš ťa. vystrihnúť. Alebo Nie, nemôžem to vystrihnúť. Takže Hej. chystáte do Zurichu, to je super. A kedy to má byť? Kedy niekedy- bude to hop? No akože v apríli by sa to malo otvoriť, ale je to taká roktrváca výstava, čiže možno hopneme on the Dobrá. boat, možno trocha neskôr, uvidíme, ale zatiaľ tá... Pracuje sa na tom, je to dohodnuté. Je to všetko, je to v Kľudne o behu, tom hej. môžeš hovoriť. Lebo Tak- teraz mi aha. napríklad, že padla jedna show a to už som To sa bola, stáva že furt, vieš, a úplne hej. som bola také, že Ja do hovorím o piči. milión výstavách, ktoré potom sa neudejú a potom sa udejú také, o ktorých som nikomu nepovedal. No, Čiže je to reálne. úplne bežné. To si presne teraz sa mi to... Hej, aj ti porušili nejaké výstavy? No jedna proste tak nejak vyplynulo z dohody, ale to celé bolo z takých praktických dôvodov, čiže no hard feelings, To ale sa deje. to sa deje, vieš, to To sa deje poznáš. stále, no. Hej. Ja som teraz mal taký... No ja budem mať výstavu vo Ville Pele v máji a Fakt? malo to... No, je to zle? Nie, No je to nie, dobré, v nie? pohode. Ale malo to byť už v apríli a ja som úplne bol fakt, že strašne zubožený z toho Hej. druhej polovice minulého roka, 2025. To už si stal minulý... A ja, že to sa musí proste posunúť, lebo proste fakt to nedám. Akože som si nalepil ten celoročný kalendár a ja, že ne, úplne, že hrozne ma to mrzelo, že som spravil ako keby, že problémy aj Zuzke Vajsovej, aj tej pani Vladane z Villa Pele, akože bola to trošku taká panika, ale ja si hovorím, že nemôžem Ja, no jasné. ustúpiť, že dať to proste v apríli, lebo no aj také veci sa dejú. Treba, Jasné. akože neviem, no človek by povedal, že dlho robím alebo robíš výstavy, ale aj tak niektoré veci No proste. nedojnú, no, učíme Jasné. sa, hej. Hej. Hej, ale tak aj galerie sa učia a tak ďalej. Akože potom zasa sa ti dejú také veci, že ti niekto zavolá, že wow, vypadlo nám tu na niekto a že spraví výstavu za mesiac. Teraz toto presne tomuto fejsujem, No, no, takže no. za 3 týždne Hej. a v cloude, ak Boh dá, dúfam, že to No. nevyfúči. A niekedy sa cítim že akože tak vo forme, nie, že poďme na to, že úplne, že vlastne hej, a niekedy, že fakt nemôže, že proste život ide, že ako keby ten život umelca nie je len to, že maluješ v ateliéri, ale máš aj iné proste starosti. No jasné, mega. Aké máš starosti? Aké mám, ježiš, ja im mám hneď niekoľko. Hej, daj. Ale nie, akože je to v pohode, ale presne, toto ma tiež zaujíma, ja mám taký dojem, že tebe sa to dobre darí manažovať, že to dobre akože lámeš, že máš povedzme niekoľko mesiacov veľmi intenzívnej práce a vlastne máš aj ten komfort toho, že môžeš switchovať, že máš túto aťak, môžeš ísť domov na dom, proste na vidiek a mať tam, že aj do chill, ale aj ten zahraničia aťak, hej. Hej. A že vlastne, že vieš aj v tejto nejakej spontannosti, vieš nastaviť si nejakú štruktúru a potom, že niekoľko mesiacov nič nerobiť, hej, že to, ja by som, že mega napríklad chcela, ale že mám pocit, že konštantne niečo robím.
Ja sa aj neviem nudiť, zároveň, že to je taká moja zlá vlastnosť, že nemám to rada, keď nič nerobím, ale potom som taká, neviem, akože taká vyčerpaná trochu. No totál, akože ja to veľmi romanticky si to predstavuješ, no, podľa mňa s tou mojou neviem, že prácou, sa pýtam. ale to všetci, ale ja na tom pracujem, aby to vyzeralo tak romanticky a bez námahy. No to vôbec nehovorím práve, že to není bez hej. námahy, len sa pýtam, že jak to manažuješ. No, debilne. Hej? Autodeštrukčne. Ale nie. Naozaj, že nemôže mať proste, že 3 alebo 4 výstavy ročne, že to sa proste fakt nedá. A že proste, neviem, 3 roky po sebe alebo niečo také, že je to akože už nereálne, tak to vieš, ak sa mi blíži k 40-ke alebo tak. Že je to proste hardcore. Takže budem to proste lepšie manažovať. No, hovorím si. Ale nie, akože ja tiež neviem ísť, že na 70% alebo na čo, vieš, že keď mám predvýstavu, tak idem, vieš, na 210 a čím bližšie sa to ako keby blíži, tak tým som iracionálnejší, vieš, že neviem si povedať, že wow, teraz choď domov, teraz choď jesť, chillovať, akože hej, že snažím sa, ale aj tak je to aj plus, aj keď práve nemalem, tak vieš, že mozog ti to, že extrémne ako keby okupuje a potom následuje taký akože že to nie je, že hneď na druhý deň po výstave si taký, že dám si šlofíka, vyspím sa a som v pohode, vieš, že po tej výstave potrebuješ taký nejaký akože dolach, alebo aj to nejak akože zreflektovať, aj to, čo si urobil, ale aj to, že nabrať silu a že to není, že akože teraz som išiel po výstave, že na Sicíliu na chvíľu, ale bola to chujovina, lebo ja som tam bol ešte viac vyflusnutý, vieš, a tiež som išiel úplne, že road trip, neviem čo, a prišiel som úplne, vieš, soplíky, kašlíky a tak toto tiež nebude asi tá cesta. No, OK, tak sa rozhovoril. Poďme ešte viacej k tvojej malbe, lebo diváci si to pozrú, ale ešte mi povedz napríklad, že čo tam ako keby, že je reálne namalované, lebo nie je to akože abstraktná malba. Hej. Že čo tam proste je, že naozaj to povedz jak slepému, postihnutému, hociakému. No sú tam také baby. Ale nie, no akože, jak to povedať, ja strašne som zápasila vždycky s tou figurou, lebo strašne proste ako náhle niekto sa venuje figuratívnej malbe, tak to sklzá k nejakým takým ilustratívnym možno, ako keby, že to je také že to je také skľúčujúce v niečom, hej, a ja som nevedela dlho možno pomenovať, že o čo sa mi vlastne jedná a že ja som tak nejak aj teraz vlastne ako s tým pracujem, že vždycky sa snažím nájsť nejaký spôsob, ako obísť nejaké to takéto akože telesné materiálno, ktoré je späté proste s tým, že proste obývaš proste toto mesičko, hej, a že vždycky som ako keby tendovala k nejakým takým možno mystickým alebo mýtickým alebo sci-fi proste úvahám o tom nejakom prekonaní alebo nejakom transcendnutí nejakých týchto podmienok a vlastne, že to je to, čo vlastne ako keby sa objavuje alebo nejak vyplýva na povrch tej malbe, hej, že vlastne je to taká proste špekulácia nad tým telom, hej, že vlastne telo, ktoré pôsobí, že možno z trochu nejakého iného materiálu alebo nejakej inej akosti, hej. A tak strašne všeobecne povedané, hej. No v pohode. Je to také, že tie maliarské, ako keby to, teda tie farebné, že je to také šedé, trošku ružové. No, také akcenty iba, však poznáš, ja to mám rada. Hej. Však ja poznám, ale diváci, o tom sa máme, poslucháči, hej. Či prečo takáto farebnosť, taká akože tlmená, že nikdy si nepamätám, že by si malovala nejaké divoké farby alebo niečo také? Ja neviem, mne to je proste blízke nejakým spôsobom. Akože občas spravím niečo také výraznejšie, farebnejšie, ale proste cítim sa v tom pohodlne, skrátka. A mám pocit, že je podľa mňa strašne jednoduché byť divákom také strašne pestrofarebnej malby, hej. A mňa sa napríklad páčia možno také aj iné momenty, vieš, že nejaké štruktúry, alebo nejaký rytmus, povedzme, alebo nejaké gesto, alebo možno nejaká proste, ja neviem, iná nejaká intencia, hej, že, ale zároveň farby sú cute, hej, ale proste uvažujem troška možno ináč v týchto rovinách. Aha. A ty tam používaš niekedy aj text, nie? Hej. Často?
Občas. Teraz sa mi nechce chodiť na jak sa to volá? Neviem. Na laser proste. Tak som nejaký čas tam nepoužila text. A čo ty myslíš tým laserom? Jak sa to volá, to, čo ti vypáli samolepku? Povedz mi prosím ťa o tvojom procese, že akože reálne, že ako urobíš proste ten obraz. Reálne, ako to robím? Keď si daj úplne, že návod. Hej, Aha. a to nemôžem Aby povedať. si mohli ľudia aj doma urobiť tvoj obraz. Hej. Ale nie, že si spomínal ten laser a neviem čo, že je tam nejaké vykrývanie, alebo čo sa tam deje, povedz. Hej, no tak akože ja si hlavne kreslím, teda, tak som spomínala, v prvom rade a že mám osvojené nejaké také grify. Toto som presne na kresbe riešila s našou profesorkou ešte na Vašovou, že ona má hrozne... ktorou? S Emoke Vargovou, pozdravujem. Ma občas tak akože kibicovala, že mám také manieristické gestá a že proste prečo to furt robím a že kto sa na to má už pozerať, že už som v neviem koľkom ročníku a že furt toto. A že ja som proste bola taká, že hej, whatever, proste ja to asi potrebujem robiť. A vlastne, že celé to vlastne spočíva v tom, že mám nejaké také akože, proste také akože nejaké grify, ktoré sú také hrozne spontánne a také, že vlastne sa snažím pracovať s nejakou dynamikou, povedzme, a vlastne momentálne to vlastne vyplynie z takého gesta alebo z takej maniery a potom sa snažím tomu dať akože takú solidnú formu tým, že pracujem proste s maskou, so šablónou a s proste hrubými vrstvami šepsu a že to proste tak akože tam ukotviť a tak skrátka hľadať nejaké možno vzťahy v tých tvaroch a pravidlách a vlastne tú figuru uspôsobovať vlastne na akože tieto nejaké schémy, ktoré vyplývajú z tých takých akože... Z tých divokých, skicovacích, manieristických. No hej. Aha. Hej. Cool. Takže je to akryl? Alebo Je to olej? všetko zaším. Ako olejom moc nemalujem, mi to hrozne smrdí. Aj cez COVID som malovala vlastne v pandémii olejom doma a som mal úplne také proste exémy na rukách z toho. Je to škodlivé, jak hlado. No? Nemám to rada, strašne PTSD z toho mám. Totál. Hej, takže tak, no. Hej. Dobre, a tá estetika, ako keby, že si spomínala nejaké sci-fi, alebo pobavme sa ešte viac o tej estetike, že možno, neviem, nejakých umelcov, čo máš rada, alebo že z čoho by to, že sa snažím nájsť nejaké ako keby korene tejto tvojej estetiky. Hej. No ja mám rada strašne akože 90s anime, ale nesnažila som, ja nesnažím sa akože možno nejak úplne intencionálne ísť po niečom, skôr akože tak eklekticky si proste akože dlžím, hej, rôznym vplyvom, ale takto 90s anime, proste nejaké také akože úvahy nad nejakým cyborgian bytím sú určite prezent, akože prítomné a zároveň neviem, akože je toho veľa. Je tam nejaký internet, alebo nejaká móda, nejaké Balenciagy, alebo No, to všetko mi beha po rozume, keď sa pozriem ako keby na tvoju, ale vyvráť ma, alebo... No dačo také proste, Dačo také. Však všetci sme veľa na internete, tak proste algoritmicky si nájdeme niečo, čo je to aj tiež v tlačových správach o tebe, že ten som internet, že si na internete. Ale teraz si povedal, že nemáš v mobile Instagram. Hej, no, už nemám asi od novembra, iba na kompe, keď som, je to super, odporúčam. Že bola si priveľa na Instagrame, veľa si pozerala reelska s mačičkami a tak. No, akože hej, ale zároveň mi to aj vadilo, že všetká komunikácia, že nemám odlíšenú tú komunikáciu, ktorá je že dôležitá pracovná a to také, že proste posielame si nejaké debilné videá, že to proste bolo celé v jednom a som si vlastne potrebovala odvyknúť od tohto, že teraz mi vyhovuje, že keď niečo potrebuje niekto, tak si ma nájde inde, hej. Že... Super. No jasné. Super. A povedz mi možno o tvojom Instagrame, že ty sa tam nejak cieľne snažíš nejakú personu budovať alebo niečo, alebo neriešiš to. To je možno trochu niečo, čo sme riešili s tou výstavou v 22. Vieš čo, akože... ono je to také, že ja si myslím, že my všetci sme obeťou tohto, hej, že my všetci vlastne operujeme v módoch akejsi profiličnosti, že všetci sa akože profilujú na sociálnych sieťach
istým spôsobom a snažia sa možno apelovať na istý crowd, alebo možno sú ľudia, ktorí sú si uvedomili tejto stratégie a snažia sa to nerobiť akože intencionálne, čiže, ale tým pádom vlastne to je stále vlastne ten istý, stále v rámci toho istého módu. Čiže, no akože samozrejme, že snažím sa možno uspôsobiť možno ten profil na to, aby to bolo nejaké kohezívne alebo súvislé, ale nejako v podstate to až tak neriešim tým, že teraz vlastne tam veľa času až tak netrávim. To je super. Hej. Aha. Takže ale nemáš taký screen time, že 7 hodín za deň. Vôbec. Tak... Aha, nejako ja? OK. No. Super. Hej. A kde tráviš čas na internetoch? Reddit. A čo tam? Akože hocičo, že fakt, že niečo ma napadne a niečo si tam idem prečítať a je to v pohode. Takže je to lepšie strávený čas ako reelska na Instagrame pre teba? Asi hej. Doporučuješ, hej? No, závisí. Musíte to vedieť čítať. A vedela by si povedať, že kto je ten tvoj crowd možno, alebo tak, že jak si to predstavuješ? Je vlastne ani... Mamina na materskej. Možno nejakí mladí queer ľudia, hej. Aha, mladí queer ľudia. Hej. Aha. Cool. To je dosť rozmanitá kohorta možno. Je to tak. Si aj ty mladý queer človek. Hej. Myslíš, že ja som tiež ešte mladý queer človek? No pravda. No tak dobre, fú. Potrebujem vedieť tvoj skincare rutín. Moju? Ježišmária, dobre. Moja skincare rutina, vieš čo, no bol som v Koreji, tam som mal výstavu a tam dievčatá ťa opečovali? Z galérie, no mi pokúpili nejaké veci, hej. Okay. A mi napísali. A čo je tvoj svätý grál? Vieš čo, mám rád kyselinu hyalurónovú, dávam si serko a jeden taký hydratačný krém a decit. A mám nejaké exfoliácie a tak, ale retinol nepoužívam, ty hej? Občas, tak raz do týždňa. Hej. No ja vôbec, ale chcel by som, ale vždy ma to hrozne podráždilo, takže to nie. A robím si, že vždy, keď mám nejaký dôležitý niečo, tak si spravím taký kávový peeling. Vieš, ale toto vraj není dobré na tvár, lebo to je veľmi abrazívne a tako, že na tvár je iná ako na No teba. ja dneska ráno som si spravil po pracku extra špeciál, som si zalial a potom som si vyčochral. Vieš, ale je to až moc abrazívne, okej. No dobre, no neviem. Pobavme sa ešte o tvojom umení, prosím ťa. Takže spolupracuješ s nejakými konkrétnymi galériami? Nič také fixné. Every now and then proste niečo, ale s Vunu ako keby spolupracujeme. Tam si mala super výstavu však. Áno. To bolo kedy? To bolo už, ja vždycky mám pocit, že to je nedávno, ale to už bolo, tuším, že 2024, tá solovka. Wow, šok. Takže tak, to bolo pekné. To bolo pekné. A potom sme tade pochodili vlastne Budapešť, Varšava. Pochodili množné číslo ako z Vunu? No akože z Vunu. Na Artfairoch a tak. A akože v Artfairi alebo nejaké také akože kolektívne výstavy. Takže to bolo veľmi super fresh. Shout out. A tak, no. Hej. OK. Mám ešte veľa ďalších zaujímavých otázok. Ale musím si pozrieť. Prosím, ale povedz mi, že takže najbližšiu výstavu budeš mať v Cúrichu, hej? A ešte ma zaujíma... V Prahe v Cloude asi o 3 týždne. A tam tiež... A vieme povedať aj dátum presný? Myslím si, že 19. A čo je to ten Cloud? 19. februára, 19. februára, hej. Ale... Čo to je za galériu alebo priestor, alebo čo to je? Na Holešovicích taká cute galéria, má dosť fajn program, takže sa teším a tiež to vyplynulo úplne... A tam máš tou kamoškou? Nie, sama. Hej. Ale nebudú tam malby. Nebudú malby? Nebudú tam malby, možno sa tam nejaká objaví, takže príďte sa pozrieť. OK. A nechýba ti to, keď nemaluješ? Teraz momentálne mi to mega chýba, lebo presne som si uvedomila, že do ryti, že to je tak ľahké. Vieš, že... Malovať? Hej, ale zároveň ja mám rada proste byť v tej dielni a opracovávať ten materiál a absolútne nad tým nepremýšľať a vlastne mať taký robožský proste grindset, že vlastne iba to opracovať nejakým spôsobom, je to také uvoľňujúce, také meditatívne. Že vlastne tá malba je, že ľudia si myslia, že to je také možno relaxačné a také ako, že a je to, že
Ovraring, vieš, stále ukazuje, že stres, keď malujem. Čiže vieš, že úplne ide mozog na plné obrátky a že je to aj pohyb, aj rozum, že vlastne to vôbec nie je akože relaxačné. Vôbec. Ako pokiaľ si nedáš nejakú takú, že bodkuješ niečo, alebo nejaké, alebo robíš prúžky, ale že naozaj, že sa rozhoduješ a tak ďalej, tak to je, hej. A ešte ma zaujíma napríklad, že ten tvoj duo project, alebo čo, že čím ťa táto tvoja kamoška akože tak baví, že ste si tak sadli a že spolu takto spolupracujete? No, v tomto bode je to také, že s malokým mám taký vzťah, že vlastne sa vieme baviť spôsobom, kedy veľa funguje takéto veď vieš, čo myslím. Áno. A naše debaty sú presne na tom založené, že vieme navzájom, hej. Super. A že máme podobnú citlivosť, aj keď proste vychádzame z úplne iných médií. Ona vlastne študovala architektúru pôvodne a jej spôsob myslenia o veciach je iný ako môj, čiže vlastne nachádzame v niečom prienik a v niečom sa líšime, čiže je to vlastne niekedy vie byť super plodné, hej. Takže to je fajné. Cool. Ešte ty si vlastne tento rok, minulý rok si vyhrala teda Malbu roka. Hej. A na to sa ťa asi všetci pýtajú a tak ďalej však. Áno. Aké to je? Je to fajn. Je to. Prikladám kreditu, kde sa pohnem. Super. Super. Ale akože myslel som si, že inak chceš počuť, ako si vyhrala, že, lebo ja som bol v porote, čo bolo úplná halus. No. A že to bolo veľmi zaujímavé, takže cítim sa za to akože taký trošku prizodpovedný a mal som z toho mega radosť. Hej, tak to som rada. Ale mám pocit, že viac ako keby bude o tom hovoriť. Viacero čo? Že viac o tom bude hovoriť, že o tebe a o tom, že si vyhrala a tak ďalej. Že aký máš toho pocit? Že čakal som, že aj nejaký denník Gen alebo Smečko, že budú nejaké veľké rozhovory, že ľudia budú hejtovať, neviem čo. Akože ono sa to myhlo, že bol nejaký pretože ja som istý čas v tú jeseň vlastne furt akože musel odpisovať na nejaké maily a písať nejaké rozhovory alebo mať nejaké koly a už som... Nebolo to až tak veľa, ale bolo to dosť veľa na tie pomery, na čo som zvyknutá. Čiže ja som už v istom bode ani nevedela, že s kým robím prečo rozhovor. Aj dokonca z nejakého bulváru mi volali a nejaké strašné... Ja som bola taká, že dobre, že proste kývne na to, že whatever, let's see. A ja som bola také, že požiadam autorizáciu a potom, keď som to videla, tak som mi volala, že takže toto vôbec nejde von, že absolútne. Vítaj v mojom svete za posledné 2 roky. No reálne, vieš, a všetky také najviac vydieračské témy podané spôsobom, ktoré absolútne... Povedz mi o tom viac, že čo ti vadí, ako keby. Čo ti na tom vadilo? No mne vyslovene vadí, že ako keby tá práca s touto akože identitou v médiách. S transidentitou. S transidentitou, vieš, že to vlastne... je to absolútne nedôstojné, lebo vlastne celé to je kvôli iba takému bejtovému nejakému akože potenciálu tejto témy a vlastne to iba prispieva k nejakému ďalšiemu akože tomu rozkolu spoločnosti a iba to odvracia pozornosť od reálnych tém, hej, že napríklad tak ako veľmi strašne si myslím, že je dôležité, aby trans ľudia mali slovo a priestor v médiách, tak strašne zároveň si myslím, že proste to, akým spôsobom sa to robí, je tak problematické, že by to radšej podľa mňa možno ani nemuselo byť, lebo to spácha viac škody, hej. Že... Ale vieš to nejak konkretizovať, ako keby, že čo ti dali akú otázku, alebo... ja už si to nespomínam presne, ale bolo to také strašne také tendenčné, také akože catchphrases o nejakých zmenách pohlavia absolútne mimo vlastne celého toho súvisu, že som teraz mal nejaký akože moment, hej, prize, whatever. A také... Že si dostal dôležitú maliarskú cenu. Jo, absolútne nič s tým súvisom, že také strašne také niečo, čo vzbudí reakciu a prišlo mi to, neviem, to much, hej. A nechcela si s tým akože nejak... vyslovene, že pracovať, ako keby, že nejak cieľene. Vôbec, akože absolútne nie, že... Ja tam akože, sme sa o tom kedysi mega dávno rozprávali, že možno tam vidí nejaké ako paralely, že ja som v určitom čase bol tu na jediný akože gay maliar, čo bol ochotný sa vyjadrovať, alebo postoval niekde holé fotky, alebo niečo také, že proste mal som nejaké
Mal som Stratégie. holé fotky v pluske Hej, mega. z Chorvátska, z nudistického kempu a rôzne iné veci, akože boli také, že slzy v rodine a tak, a že vlastne strašne ma to strálo a aj akože doma sme mali také debaty, nie, že s Mánkou, že proste majú sa baviť o tvojom umení a nie o tom, že či ty si homosexuál a tak ďalej, a bolo to také, že ako úplne mi to vyrilo v hlave a že viem sa ako keby s tým trošku stotožniť. Akože ono je to, ja som úplne za to, že ty máš nejaké prostriedky, ktoré môžeš proste nejak rozumne instrumentalizovať, aj napriek proste, aj keď je to, sú takéto akože, nie že lacné, ale takéto akože catchy spôsoby, ako vieš, že niečo v úvodzovkách predať, alebo nejak akože nejak akože upútať pozornosť. Ja som akože all the way in for this, ale myslím si, že ja úplne neviem, aká bola vtedy doba, teda nemám odžité, že nemám, akože vtedy to bolo po mnohých stránkach trocha ťažšie, ale nebolo to až tak strašne, ako teraz napríklad fejsujeme tento algoritmický nejaký akože je to iné, for sure. Iný akože konflikt, a že ja mám pocit, že do istej miery, nechcem sa klásť do tejto akože pozície, hej, to vôbec, ale možno som trocha zodpovedná, alebo by som mala byť zodpovedná možno za to, aký vlastne profil majú trans ľudia v momentálnej situácii, a že neviem, akože ja som tiež megaho a tiež proste na egoho, čo ho odvetím si riť a všetko, ale že zároveň si myslím, že v poslednej dobe nad tým tak uvažujem, že neviem, možno proste povedz. treba k tomu pristúpiť nejak ináč, alebo ja neviem. Ale vlastne nerozmýšľam, čo ty chceš povedať, ale nechceš povedať, že ty chceš byť tá slušná. Nechcem povedať, že práve že ja chcem byť také, že chcem mať tú slobodu, aby som si mohla robiť, čo chcem, ale zároveň nechcem, aby na mňa nikto útočil, hej. Ako fyzicky, alebo... No, alebo neviem, na kamošku napríklad sprel Fiky Sulik celý whole as fucking blog, hej, či vlog. A vieš, že to fakt nechceš. Hej. Že potom raidili akože Instagram, proste ľudia. Akože... Chápeš? Áno, mal som to s ministerkou, mne Blaha napísal No to som videla, to som mega videla, takže vieš relatnúť, ale ty si predsa len, že menej krehký, menej krehká, som menej krehký, myslím si. Aj ako človek, ale aj z tvojej také pozície. Mám vieš, fúziu už teraz. No, napríklad. A máme viac rokov. A si muž, vieš, proste máš nejakú akože support structure, vieš, že myslím fakt, že úplne, že keby sa niečo stane, tak ja neviem, že kto nejakým spôsobom akože Chápem. Nás podporí. Čo by si tak chcela, ako keby, že aká by bola tá debata, napríklad keby ti volali z nejakého média? No akože... Že vieš si to predstaviť, že v opak ideálnom toho, svete? čo som povedala, čo sa mi nelúbi, hej. Akože až tak nad týmto neuvažujem, ale v podstate asi presný opak. Aha. OK. Zaujímavé. Ešte úplne, že skáčeme od bar kade, ale ako mne to nevadí, ja sa ťa pýtam, čo ma zaujíma. Že vieš to napríklad, že inak že porovnať, že napríklad aké bolo to študovanie akože s Klaudiou a potom napríklad s Bolfom, Jozefom Bolfom? No, keď som bola u Klaudie, tak vlastne, ono to je celé tak prepletené s nejakým takým rozpoložením životným a vlastne to bolo veľmi náročné obdobie aj osobne, aj tak akože globálne, však aj pandémia sa vtedy odohrala a podobne. Veľké zmeny, a ktoré vlastne sa nejak podpísali aj na tom, ako som vlastne, že jak som pristupovala k práci, jak som sa cítila pri tom, nejaké akože snahe nejak akože seba lokalizovať aj v kontexte akože nejakom spoločenskom, kde sa vyskytujem, alebo v tej akože umeleckej obci, ale aj v nejakej akože, že ja som mala pocit, že nenachádza nejaké ako keby pochopenie v úplne, že v tých kruhoch, ktorých sa vyskytujem, ale zároveň Klaudia bola výborná v tom, že vlastne, že celé to akože ten moment, ktorý tam akože ona nám umožnila si nejak vypestovať, že bol plný takých nových možností, ako experimentovať, ako, že sme vlastne mali akože možnosť si ošahať strašne veľa vecí aj s Ferom Demeterom v dielni a podobne, baviť sa o veciach, ktoré boli možno aj také akože intelektuálne nejak plodné. Volala nejakých fajn profakov na nejaké workshopy a tak. Čiže to bolo veľmi také cute, nice bádanie a potom vlastne v tej Prahe som mega zúročila vlastne to, čo som sa naučila, že nejak spoliehať sa má
vlastne úplne na seba, že viem, že napríklad v Bratislave niektoré aťaky mali taký strašne mentorský režim, však si to možno sám zažil, že vlastne ti ako keby mnohí študenti vlastne v Bratislave fungovali s nejakým repertoárom proste vizuálnym, ktorý im bol tak nejak predostrený, hej, že this is the way you should do shit tu, akože aby to bolo fajn a vlastne takto to tu fungovalo koľko, možno 10-15 rokov, nie? Že celá táto čudajovská akože generácia tých mladých. A že vlastne toto ja napríklad som bola, že úplne, že my sme toto vôbec nemali, že my sme tam akože všetci si robili nejak svoje veci, hej. A vlastne v tej Prahe tiež to bolo také mega liberálne a bolo to strašne fajn, že vlastne v tom Aťaku som našla vlastne hrozne veľa spolužiakov, ktorí sú presne vkusovo na tom podobne a že sme vedeli ako keby, že tie nejaké také akože tematické alebo vizuálne nejaké vkusové rámce boli častokrát také prelinajúce, že som napríklad, že na Kocelke nemala úplne s tými ľuďmi a že vlastne to bolo také ono viac také hravé a také ako keby, neviem, také viac chill niečom. Ale tá estetika možno tých študentov tým, že sa prelína, tak potom možno tie práce vyzerajú možno v niečom tak podobne. Podobne akože... Ale asi sa tomu nedá vyhnúť akože nikde. No jasné, akože to nie, ale zároveň... No nie, ale akože je to akože symptóm, ale asi je to v pohode. Akože myslím si, že v Prahe, že na Malbe 3 to bolo dosť diverné, aj napriek tomu, že tam bola nejaká akože konkrétna nejaká citlivosť, akože príznačná. Hej. A dobrý bol profesor? Super, hej, zlatý. Teraz som bol na jeho výstave v kampe. Pekné. Bolo to cool, hej, super inštalácia, tak, hej. Hej, som fanúšik. Hej, no jasné. Dobre, ešte sa vráťme k tej VUBčke takto v rámci striedania úplne baršťoho. Ten obraz, ako sa volal? Limmermans. Aj povieš našim poslucháčom, divákom, že čo to znamená? Nie. Ale hovor. Ale akože tak je to, není to také strašne komplikované, proste tam akože nejaká baba, hej, a proste tak sa tam stiskajú. No počkej, nie je nejaká baba. Ty si hovorila o nejakej akože, ešte povedz mi ešte, čo znamená ten výraz, to slovo. Ono sa to ťažko, podľa mňa není úplne nejaký adekvátny preklad v slovenčine, ktorý by tak nejak možno trefne to. Hej, no presne som sa dostávam, ale že je to také nejaké strašne intenzívne nejaké túženie možno, alebo také nejaké cnenie, alebo také nejaké až skľúčujúce nejaké túženie. Že máš ako nejaký kráš na niekoho, ale že to nie je také ako opetovaný, nie je to nejaký... Môže to byť. Môže to byť, ale neviem. Asi hej. OK. Hej. A ty si vlastne hovoril v nejakých rozhovoroch o nejakej železnej panne. No, hej. Aké tam akože sú? Ale potom som videl, že v nejakom rozhovore zase iba tá panna sa spomína, ale to nie je panna Mária napríklad na tom obraze. Akože tam vidíš, že ona je taká rozdelená ako keby, ale to vlastne, že si bol si v tom Vúnu 2024 sa pozrieť, tak tam bolo tých obrázkov pár a vlastne ono to možno v kontexte celého tej sérky dáva, je to viacej obvious, ale možno z jedného obrazu, neviem. No dobré, a povedz mi o tej železnej panne, prosím ťa. Mne to len tak sa zapáčilo, ten motív. Však to poznáš. Je to také pitoreskné, nie? Že je to nejaký také ako nejaká bedňa v tvare človeka, ktorá má ostne vnútri a sa tam zavre. Hej. Áno. Z toho vychádza ten... Ako? Lolia. Hej, máš taký pocit? No, akože vtedy som možno mala, neviem. Teraz nemáš? Asi nie. Aha. Hej. Cool, to je dobré. A nechceš mi o tom trošku viac povedať? A čo by ťa zaujímalo? Neviem, že tak ako... Neviem, že jak si sa dostala k nejakej železnej panne, alebo že je to z nejakej fotky to pochádza, nie? No akože niekde som to videla a vlastne, že wow, že to je mega cute, že to je strašne pekné. Že ale tam je nejaká ručička, ktorá akoby objíma a tak. Ja ti poviem, že ako tá je porota nad tým akože rozmýšľala a potom keď som akože čítal to s tou železnou pannou, takže wow, že to je niečo úplne akoby iné. Alebo
Tak ako to je, prosím ťa? No tak ako to je, no tak ja neviem, čo ti na to mám povedať, proste, Bars čo? hej, it's not that deep, Aha. it's not that deep. Hej. Cool. Dobre, no podľa mňa to je dosť deep, len mi nechceš povedať, ale dobre. No. Hej, tak proste, Dobre, že nemôže mať dievča tajomstvá. môže, ale nie v podcaste. No. Ježiš. Ale nemôže mať dievča tajomstvá, of course. No, ja som teda, keď sa zasadala táto porota, tak ja som bol ešte v New Yorku, tam som mal výstavu v septembri, neviem čo, a to bolo vlastne deň, kedy som mal letieť. Čiže vlastne, že do obedie pred odletom som mal tento akože videohovor, tam oni sa všetci ostatní členovia poroty zišli a ja som bol ako iba online. A úplne som riešil, že sa mi nejaký kufor roztrhal, som mal nadváhu v tom kufri, akože brutálny stres, nie? A teraz akože o každom obraze sa hovorilo, neviem čo, a potom akože sa tak ako nejak vylúčilo a tak. S tým Talianom som mal, že úplne veľmi podobný vkus a s tou šéfkou poroty úplne vôbec. Ale no ten tvoj obraz akože bol populárny a tak ďalej, sme sa o ňom rozprávali, neviem čo, a tak som, ale akože moc, ja som akože strašne o tebe hovoril, že čo si zač, vieš, o tvojej identite a tak ďalej, že aby proste to dostalo nejaký kontext a bolo to také, že nebolo to, že bolo to jasné, že to možno bude akože v prvej trojke, že už to tak vyzeralo a ja som potom proste sa musel odpojiť, lebo som musel utekať na letisko. Aj to si spomínal. No. Čiže ja som úplne akože tých 8 hodín v lietadle či koľko úplne trpol, že jak to dopadlo, že čo dostalo prvé, druhé, tretie miesto a tak, a že či tam nakoniec fakt budeš a tak, a potom keď som zosadol a som videl, že si vyhrala, tak sa hrozne tešil. No. Hovorím si yes. Takže... Tak ďakujem. No, prosím. Dobre. Pozerám sa do svojich poznámok, ale veľmi ma zaujal napríklad tento tvoj akože výrok, ešte môžeme, ako to, bonusové debatky, ešte vládzeš? Jasné. Dobre. Chcel som sa možno pobaviť aj o tej novele, že ako sa ti tvorí, v takomto ako keby vibe, vieš, že keď na Slovensku sa dalo do novely, vieš, že Slovensko uznalo len dve pohlavie, muža a ženy biologické. No, akože to... Áno, prepáč. A ešte ma zaujíma, že vlastne čo to znamená ako keby pre niekoho, kto je trans a ešte nezačal riešiť ako keby svoju tranzíciu, že čo to možno z praktického hľadiska znamená, ak ti môžem dávať také neumelecké otázky. No akože je to hrozné a musím povedať, že ja našťastie akože už toto mám za sebou, ale stále vlastne ono to iba akože to, že takéto veci sú vlastne predmetom diskusie v parlamente, že sa o tom hlasuje a že sa to ešte aj schvaluje, iba smerujú postupne k nejakým ďalším krokom, ktoré môžu proste viesť až, ja mám ako v Maďarsku napríklad, požiadali alebo vyslovene nakázali všetkým, povedzme, trans ľuďom retroaktívne prísť na úrad a dať si všetky svoje doklady, akože dať spraviť naspäť. A vlastne je to iba taká šikana, taký lynč. Prosím? To sa v Maďarsku reálne. Áno, a že vlastne, že neviem, aký je ten stav momentálne teraz, že vo veľa podporných skupinách, čo som hneď akože registrovala, že strašné množstvo rôznych akože dotazov a statusov a diskusí, v ktorých vlastne bolo očividné, že vlastne nikto nevie, čo to prakticky vlastne znamená zatiaľ. No určite to teda znamená, že vlastne to bude komplikovanejšie a že vlastne to iba zasieva také semiačko nejaké proste ďalšie averzie do takže tej väčšinovej spoločnosti, že tým, že vôbec sa o tom baví, že to je vlastne strašne úplne trapné, že takáto níž téma zabera tak strašne veľký priestor vo verejnom akože diskurze, že vlastne prečo to vôbec ľudia riešia, keď že vlastne sa to väčšina ľudí absolútne netýka. Absolútne nikto sa to netýka a že vlastne je to hrozne, akože mňa to strašne irituje, mňa to hrozne vytáča. Hej, že aj keď sa ťa to možno úplne teba totálne
Ale zároveň akože netýka, tak... je to také, že vlastne všetky takéto tieto ani nie, že mikroúkony, že to sú veľké proste akože to sú veľké akože úkony, ktoré sa dejú voči nám a že to vlastne prispieva k takému, ako sa to nazýva, nejaký taký minority stress alebo niečo a že to je normálne preukázané, že vlastne ľudia, ktorí sú, žijú v istých podmienkach, že majú ja neviem, 60-80% vyšší nejaký akože stres faktor alebo kortizol, ktorý ovplyvňuje potom tvoje zdravie, všetko proste, hej, a že vlastne to je iba také šikanovanie, že je vlastne, neviem, že vlastne musíš riešiť svoj normálny denný život a ešte tieto všetky bullshity. Že vlastne to si ľudia ako keby neuvedomujú, ktorí nie sú súčasťou nejakej minority, že ku všetkým denným starostiam a pracovným, kariérnym, neviem, akým ešte máš takýto proste bullshit. Mega. A že vlastne ty to ani nevieš s kým úplne riešiť, lebo vlastne tvojich hetero kamošov to absolútne nezaujíma, nevedia si predstaviť nič, čo to znamená, tie implikácie toho a vlastne tie možné kauzality a vôbec ani že je to také iba proste sám si tam sedíš a scrolluješ si ten telefónik a čítaš si tieto úplne katastrofálne nejaké správy nové, Hej. Aha. No. A nemáš chuť, potrebu alebo niečo, že na to nejak reagovať v tvorbe? To sa mňa pýtajú. Občas. Nejak akože... No ja neviem ako. Minule som mala presne nejakú debatu s jedným kamošom o aktivistickom umení. Čomu ste dospeli? Ja neviem, či to môžem povedať. Môžeš, of course. Ale nie. Akože ja to strašne si vážim, aj cením, aj to super, ale ja mám taký pocit, že neviem, jak to sformulovať úplne. Hoci ako. Ja si myslím, že dobre, nebudem sa vyjadrovať k aktivistickému umeniu, vyjadrím sa k tomu, čo robím ja. Alebo ostatní, povedzme, moji queer kamoši a ľudia, čo tvoria, že vlastne ja si myslím, že častokrát ten ako keby nejaký potenciál, ktorý má a že to dielo, ktoré možno nie je akože nejak intencionálne nejaké provokatívne alebo nejaké reakcionárske, môže mať častokrát o mnoho väčší potenciál pre nejakú zmenu a pre otvorenie nejakého spôsobu uvažovania ako nejaké veľmi priame gesto, ktoré možno ako keby lebo toto mám pocit na margo toho aktivistického umenia, že vlastne sa z toho stal taký žáner, že estetický, že vlastne, že aktivistické umenie ako keby tiež operuje v nejakých ako keby štandardizovaných parametroch, ktoré ako keby sú také častokrát predvídateľné a mám pocit, že v niektorých príkladoch aj možno znejú alebo pôsobia tak možno trocha vyprázdnenie a ja napríklad preto mám o mnoho radšej vizuálnych umelcov, ktorí povedzme, že napríklad v príklade queer ľudí, že oni majú tendenciu robiť si také svoje ignorantské, úplne dissociated veci, ktoré absolútne nesúvisia s nejakými možno populárnymi smermi, ale že vlastne to vidíme akože across history, že vždy príde ten moment, kedy sa to stane nejakým rámcom nejakej referencie v popkultúre, že vždycky, že queer ľudia si hľadili svojho, robili si tam nejaké svoje veci a potom zrazu sa to stalo cool a pritom to nikdy nebol ten možno zámer, a že vlastne toto má podľa mňa o mnoho väčší potenciál, ako nejak sa stavať do pozície takého. Samozrejme, nechcem hovoriť, že toto je zlé, toto je dobré. Of course, to hovoríš za seba iba. Hej, ale z mojej skúsenosti, teda respektíve všetko sa dá robiť zle aj dobré. Možno aj moja malba v niekoho očiach je proste a proste sú príklady oboch týchto akože spôsobov, ktoré sú skrátka výborné a sú slabšie a že ja iba rozmýšľam o spôsoboch, ktoré mne osobne sú možno trocha bližšie. Takže akože for the record. Krásne si to povedala, veľmi zaobalila, veľmi jemnú lilinku, aby sa nikoho nedotkla. Hej. Rozumiem, čo tým chceš povedať. Hej, aj vlastne ono to chce, že strašne veľa sústredenia, ako keby, že namalovať dobrý obraz, nie? No, mega, však ty o tom vieš. Však vieme o tom, no. Že ešte, hej, je to, ale ešte toto ma napríklad zaujímalo, čo si tvoj výrok tu mám, že v našom európskom kontexte táto kategória byť trans nie je
ešte úplne definovaná. Nachádzame sa v období, keď prebieha dlhý proces definície, to sa deje vo vede, v politike, v sociálnych kruhoch, takisto v kultúre. Je pre mňa strašne zaujímavé vyskytovať sa v tomto čase a priestore, keď sa môžem spolupodielať na čiastočnej reprezentácii alebo mať priestor hovoriť o tom na základe žitej skúsenosti. Aha. To si veľmi pekne povedala. Hej. Trošku sa mi z toho ježia chlpy. Hej. Že ako keby proste nie je to v tom, ako keby to obetinstvo, ale že ako keby, že je to vlastne vzrušujúce pre teba. Hej. Obetinstvo akože, že trans, suffering. No a že hej, že sme minorita, to trpíš a tak ďalej, čo samozrejme sa nevylučuje, ale že si povedala, že je to pre teba ako keby strašne zaujímavé vyskytovať sa v tomto čase a priestore, keď sa môžeš spolu podieľať, bla bla bla. Je to tak. Je to tak? Povedz mi viacej o tom. No, Že cítiš až nejakú zodpovednosť, alebo tak? no akože... Ako to povedať? Nie, že zodpovednosť, proste si to užívam, že môžem akože užívam on top of all the difficult stuff that comes with it, ale zároveň je to proste možno fajn, akože, vieš, že teraz sme fakt, že na takých, akože nad práhu toho vlastne, toho akože nejakého definovania, alebo zrazu je to mainstream, nikdy to nebol mainstream predtým, hej. Aha. Hej. Nikdy to nebol mainstream, to je pravda. Alebo nie, že byť trans je mainstream, ale je to témou mainstreamových médiá, mainstreamového diskurze, mainstreamovom nejakom povedomí. Ale je to témou, lebo to polarizuje. Áno. Aha. Ale že možno toto sa proste vyčerpá. No jasné. Čo potom budem robiť? No potom dokiaľ žiadne inštitucionálne výstavy. Žiadne nič. Už sa bude pozerať len na dobrú maľbu a bude úplne jedno, že či je to aká minorita namalovala ten obraz. No, presne. Aha. To sú naše vysnívané časy. Hej, áno, že ja to tiež tak vidím, že proste keď ľudia hovoria, že teraz všade proste nejakí sú trans ľudia, queer ľudia alebo nejaké minority, že proste keď sa sťažujú akože nejakí ľudia na nejaké múzea alebo na nejaké art world, tak proste ono to má nejaký ako keby zmysel práve teraz. No reálne, veď to sú úplne, že to sú proste reparácie. Reparácie. Proste to ide vysvetli prirodzene. To prosím ťa poslucháčom. No, že tak akože to je podľa mňa to najmenej, čo je možné podľa mňa poskytnúť vlastne ľuďom, ktorí boli prekarizovaní dlhodobo, je im dať nejaký priestor a možno i si vypočuť nejaký hlas, hej, že vlastne to je trocha smutné, že teraz vlastne bol po 2020 možno bol taký fakt, že silný, alebo 2016. Proste bol taký moment, že vlastne, že tá queerness nejakým spôsobom v nejakej novej forme zasa začala zaberať akože priestor presne v týchto akože na týchto inštitucionálnych akože nejakých podách a že bolo to super, že sme radi, ale vlastne teraz nielen, že nás nenávidia, alebo nás for the sake of to, že nás nenávidia, ešte nás nenávidia aj za to, že do piči proste máme výstavu v múzeu reálne. Vieš, že je to taký začarovaný kruh. Nikomu sa nezavďačíš. Hej. A čo s tým? Asi nič. To možná to len vysredenie a robiť dobrý obraz. No reálne podľa mňa, že iba si hľadiť svojho proste. Krásne posolstvo. Hej. Je super. Dobre, tak veľmi pekne ti ďakujem za posedenie. Ešte tam niečo, pozerám sa, či tam niečo také mám. Ja si myslím, že nie. Ja som mega zabudla, že inakšie celý čas sme na kamere a ja tu sedím úplne ako ošívam sa. Ja na to tiež vždy zabudnem, to je v pohode. Dobre, tak ešte prosím pozvi ľudí na svoje nastávajúce projekty a tým sa rozlúčime. Hej, tak ja by som vás rada asi pozvala 19. februára do Klaudy v Prahe. Boh vie vlastne, kedy toto dáš von, ale tak veľmi skoro. Hej. A ďakujem za pozvanie. Bolo to príjemné, bolo to ako keby úplne, keď sa stretneme na káve a iba keď sa o proste ráno veciach. Úplne presne, keď sa stretneme na káve, pýtame sa, že čo ty a novela. Ježiš, ale nie naozaj. Takže, hej. Super. Hej, no. Cool, dobre. Ďakujeme, čaute diváci, poslucháči. Čauko. Čau. Pauli. Čau. Pauli, čo tvoj jazyček, prosím, mohla by si s ním zakývať do kamery? Wow. A kedy si ho dala prepoliť? Keď som mal 18. Dobre, tak to už je naozaj koniec. Tak čauko.